Ideme okolo potoka, že ako sa robia hrádzky, ako sa to naplánuje, že kde sa postaví tá hrádzka, tak. A v prvom rade je treba spraviť vlastne analýzu, koľko vody odteka pri extrémnej prívalovej zrážke, napríklad 100 mm, na základe poškodenia krajiny, napríklad na základe takýchto ciest, lesných ekosystémov, približovacích ciest, lúk, pasienkov, spevnených ploch, domov, zastrešených ploch, takých rôznych rigolov ako toto tuná. To znamená, že aj toto je zlé riešenie, že toto vlastne prispieva k zvyšovaniu povodňovej vlny dole. To znamená, všetko, čo zbiera vodu, spôsobuje zvyšovanie kulminácie povodňových prietokov. A toto je veľmi nebezpečné. To znamená, na základe toho sa vyráta objem odtekajúcej vody pri extrémnej prívalovej zrážke a z toho sa potom, povedzme, z tohto údolia odteka, povedzme, 100 000 kubíkov. Takže je dobré minimálne 50% vodozadržných opatrení, ktoré zadržia, povedzme, 50% tejto vody. To znamená, potom povodňová vlna vzniká len z 50 tisícovej kubíkov povodňovej vlny a výsledok je potom oveľa nižší kulminačný prietok a tým pádom tie dolné úseky obce sú ochránené. To znamená, každá obec, keď takto si robí na svojom území, tak na konci tohto reťazca je veľmi pozitívny dopad, pretože pri doterajšom systéme, keď zbierame tú dažďovú vodu, zvyšujeme otok, spôsobujeme v podstate zvyšovanie kulminácie povodňových prietokov a samozrejme z toho vodou oteká aj bahno, sedimenty, hlina, kamene, štrk, konáre, ktoré zhoršujú celú povodňovú situáciu. No a kde sa teda začne s tými hrádzkami, že ako sa... No a keď vyrátam tých 50 000 kubíkov napríklad, tak základný princíp je treba začať zhora. To znamená, že keď idem stavať prvú hrádzku, tak povedzme 50 kubíkov, tak by som mal začať úplne až pod hrebeňom, pod rozvodnicou, aby zachytila tých 50 kubíkov. Keď ju dneska postavím, zajtra príde povodeň, tým pádom tá povodeň už je o 50 kubíkov menšia. Mm-hmm. Objem. Keď postavím ďalších 15, 20, 30, 50 hrádzok v priebehu jedného mesiaca. A po jakej vzdialenosti? Záleží od sklonových pomerov, to znamená, že treba vyberať priamo na lokalite, kde je miestny materiál, hodný profil. A po vzdialenosti tak, čo sa doteraz robilo, takých 20, 30 až 50 metrov od seba vzdialené. Keď je väčší sklon, je lepšie robiť, keď je pri väčších sklonoch robiť tam, kde je to nie tu stavať hrádzku, ale vlastne tu, aby vlastne sa zvýšil väčší objem vodozadržných v danom území. Uh-huh.